Zdravím vás, priatelia. Dneska budem hovoriť o najnovšej sviečke, ale skúsim to trošku dať do kratších minút, aby mi to sa dalo nahrať, tak ako to potrebujem. Táto sviečka tu je téma Dušička si vás vyberá ako rodičov. Tak veľa duší by rado prísť na tento svet a čakajú. Dovoľte im vstúpiť a narodiť sa. Je to ten najkrajší zážitok ženy. Môže to byť kľudne aj téma pre vás, ktorí sa akoby rodíte do novej podoby, do nových zážitkov, do nových projektov, do nového ja. Táto sviečka nie je to moc vidieť, nahrávam večer, od spodu je žltá a z hora je ružová a tie farby sa mi preliali, takže vytvorilo sa toto. Prišiel mi tento symbol jedného dňa jedno úžasné dievča, ktoré otehotnelo, mi dalo námet, ale aj to, že si tým niečím prechádzam, akoby takou fázou narodenia sa. Takže toto bol podnet, načítať si tento symbol, ktorý si cez vyššie ja načítam a dávam ho do sviečky. Sú to sviečky energetické, to už poznáte. Kto o týchto sviečkách už niečo viete, alebo ste ich už doma mali. Takže tak. Ten symbol, keď som dala na papier, vyzeral ako keby sa tak išiel otvoriť lotosový kvet. Bolo to krásne, také zaujímavé to malo obraz. Keď to dáte na sviečku, je to samozrejme zase niečo iné. No, budem musieť skracovať videá, kým nebudem môcť nahrávať na YouTube. Takže tak. Kto potrebujete s touto témou sa spojiť, kto potrebujete s týmto niečo robiť, niečo pohnúť, komu sa z vás nedarí otehotnieť, alebo sa rodíte vy do nejakého nového projektu, do niečoho nového, v čom ste ešte neboli, tak je táto sviečočka pre vás.